zabíjaš svoje sny. Každý z nás to robí. Vieš ako? Práve tým, že súdiš ostatných. Kedykoľvek posudzuješ, odsudzuješ alebo hodnotíš, ako to robia ostatní. Robia to správne, robia to nesprávne, urobila by si to lepšie. S každým týmto súdom zatváraš dvere svojim vlastným snom. Čo tým myslím je, predstav si, ak ty hodnotíš ostatných a sleduješ ich a čakáš na ten moment, kedy môžeš povedať, mohli by to robiť lepšie, prečo to nerobia ináč. Vytváraš v sebe akési očakávanie, že ak si dovolíš ty prejaviť sa, ak si dovolíš ty vystúpiť zo svojej komfortnej zóny, všetci, ktorí ťa uvidia, ťa budú takisto súdiť. Pozývam ťa k tomu, aby si bola viac vedomá toho, kedy súdiš a hodnotíš a vôbec to nemusí byť negatívne. Aby si namiesto toho jednoducho na chvíľočku spomalila a s hlbokým nádychom a výdychom prelomila tento cyklus a uvedomila si, že môžeš vytvoriť viacej priestoru v sebe, aby keď príde ten správny čas a budeš sa chcieť prejaviť, aby si cítila tú slobodu a neočakávala súdy od ostatných. Dopraj to sebe a dopraj to aj ostatným.